Ahojte majstri, ahojte všetci, dobrý deň prajem. Máme šťastie, dnes si môžeme pozrieť tieto nové elektrické autička, ktoré nám čerstvo došli. Sice sme ich už ponúkali aj minulý rok od značky Ruris. Tentokrát nám ale prišli naše vlastné so značením Stabilo. Momentálne ich ponúkame v dvoch farebných vyhotoveniach, modrá a čierna. Možno by som zmienil, prečo vlastne sme odstúpili od ponuky Ruris pri týchto autičkách, nakoľko vidíte, že je to v podstate to isté. Ako prvý dôvod je to, že naše Stabilo autička už dokážu ísť maximálnou rýchlosťou 45 km v hodine, čiže už aj keď porovnáte Ruris 25 km, Stabilo 45, ako náhle idete s tým do mesta, už vás nebudú vytrubovať, ale už sa viete pekne zaradiť do cestnej premávky aj v meste. No a druhá veľmi dôležitá zmena, ktorú sme zakomponovali do našich aut, môžete vidieť pod korbou. Naše autá sú opatrené hydraulickým zdvíhaním korby. Takže v prípade, ak máte naložený materiál, nemusíte sa už namáhať ručne, ale jednoducho hydraulickou pomocou sa dá zdvihnúť celá korba. Takisto aj sklopiť. Ako vidíte, tak zadné čelo sa pri vyklápaní samé odomkne a taktiež pri sklopení korby sa uzamkne. Samozrejme, ak nechcete vyklapať celú korbu, stále je možnosť či už sklopenia bočníc, alebo celkové odobratie bočníc. Je možnosť vyklopenia aj zadnej bočnice. Nemusíte ju celú vyklápať, v tom prípade zostane zablokovaný spodok, sú tu panty, vyklopíte len zadné čelo. Poďme si povedať niečo o základných parametroch. Zostávame pri tom, že Stabilo Pickup je plne elektrické auto. Je možné ho prihlásiť na poznávacie značky a jazdiť legálne po cestách. Z pohľadu výkonu motor je s maximálnym výkonom 4900 W, nominálny výkon je 3000 W. Je napájaný batériami 72 V, 100 Ah, pričom maximálny dojazd je 100 km. V prípade, že vstúpate do nejakého kopca, ste naložení a autičko naozaj už nevládze, redukcia rýchlosti pomôže. Síce zníži maximálnu rýchlosť zo 45 na polovicu, ale zase zdvojnásobí výkon. Keď sa pozrieme do kabíny, samozrejmosťou sú elektrické okná. Na jednej aj na druhej strane. Volant, jednoduchá brzda, plyn. Sedadlá sú sklápateľné, čiže pod sedadlami je zvlášť úložný priestor. Je možnosť nastaviť aj sklon operadla. Veľmi príjemný materiál, vyzerá to byť ako imitácia kože. Sú tam dve sedadlá s bezpečnostnými pásmi. Auto je vybavené USB nabíjačkou, takže viete si nabíjať
telefón, po prípade iné USB zariadenie a taktiež je možné auto spárovať cez Bluetooth s telefónom. Pokiaľ šoferujete, je to použiteľné ako handsfree, po prípade viete púšťať hudbu. Strešné okno má dva ventilátory, takže pri otvorenom okne si viete ešte spustiť ventilátory. Kabína je vyhrievaná, čiže je použiteľné autičko aj v zime, nebude vám zima. Ako vyšší komfort k tomuto autičku by som ešte rád podotkol aj to, že pri zaradení spiatočky vydáva zvuk, ale zároveň sa zapína cúvacia kamera, takže vidíte nielen v zrkadlách, ale vidíte aj konkrétne, čo sa nachádza za korbou a viete si to skontrolovať. Chcel by som zároveň upozorniť na jednu vec, a to je vyklápanie zadnej korby pomocou hydrauliky. Je tu k tomu prepínač hore-dole. V prípade, že chcete vyklapať zadnú korbu, kľúčik má ešte jednu polohu, takže treba otočiť nielen do zapnutej elektriky, kedy už viete jazdiť, je treba posunúť kľúčik ešte o jednu polohu a vtedy už vieme vyklapať. Celková dĺžka tohto elektrického autička je 3,10 m, na výšku 1,70 m a šírka vozidla je 1,20 m. Takže pokiaľ máte nejaké užšie priestory, viete sa pekne zmestiť do toho 1,20 m. Samozrejme počítame s tým, že zrkadielka pôjdu dole, ale viete prejsť aj zhruba tým 1,30 m, aby sme boli presnejší. Korba alebo úložný priestor, celkové rozmery vnútorné sú na dĺžku 1,50 m, šírka je 1 m a na výšku bočnice sú 45 cm. Je tu aj ochranný rám, v prípade, že niečo veziete, aby sa nedostalo do kabíny. Batérie, ktoré sú uložené pod korbou, sú zapojené do série. Je tam celkovo 6 akumulátorov po 12 V a s celkovou kapacitou 100 Ah. Nabíjanie je pomocou nabíjačky, ktorá je súčasťou balenia. Je to jednoduchá nabíjačka, ktorá sa dáva do 220 V zásuvky, pripojí sa. Doba nabíjania je zhruba 6 až 8 hodín. Je tu potom aj istič, ktorým vypnete elektriku privádzajúcu sa z batérií. Čo sa týka brzdenia, auto je vybavené kotúčovými brzdami, vpredu aj vzadu, hydraulickými kotúčovými brzdami vpredu aj vzadu. Zadné prúženie je cez listové perá, vpredu sú strunové tlmiče. Rád by som podotkol, že naozaj je to pracovné elektrické autičko, ktoré síce veľa odvezie, aj keď znútra vyzerá veľmi pekne, je to stále pracant, takže na cestách sa správa trošku rozhrkane, ale myslím si, že svoju prácu spraví. Také jednoduché prevážanie či už materiálu alebo nejakých strojov a zariadení v rámci obce, v rámci nejakého väčšieho areálu. Je to veľmi úsporný stroj, veľmi jednoduché na údržbu, nakoľko nemeníte v tom žiadny olej, nedolievate benzín, jednoducho nabijete batérie 100 km po obci
je za jeden pracovný deň, myslím si, že dostatočne veľa. A to, čo spraví, je k nezaplateniu a určite znižuje či už náklady, zjednodušuje prácu. Ešte taká drobnosť, čo som pri jazdení pripomenul. Nožná brzda funguje zároveň ako ručná, čiže je tu taká páčka, ktorá sa zaistí. V prípade, že máte zaistenú brzdu, nie je možné sa pohnúť s autom. Je tam odpojená elektrika, čo sa mi teraz stalo. Najskôr som nevedel, prečo sa nám nechce rozbehnúť a mali sme len ručnú brzdu zatiahnutú. Tí, čo sa za mladá hrávali s igráčikmi, tak si určite prídu na svoje s týmto autíčkom. Nakoľko určite vyzeráme ako takí igráčikovia. Kolegu vysadím, aby sme sa mohli pozrieť, ako to jazdí a ako vyzeráme. Celkom pekný slnečný deň. Zapol som si tu hore aj ventilátory na otvorenom okienku stropnom. A celkom aj cítiť, že niečo fúka. Takže jazda celkom pohodičke, dá sa to zvládnuť. A určite vyzerám super v tom aute. Nech sa páči. Ešte záber na tú ručnú brzdu, ručno-nožnú brzdu. Zároveň potom tu sú dva dorazy na prednú a zadnú hydraulickú zostavu brzd, kde sa to dá štelovať v prípade, že by málo brzdili, treba dotiahnuť a ten tlak sa tam vytvára väčší. Je tu kvázi displej, ktorý aj zobrazuje nejaké ikonky, ale je to čisto image, sú nefunkčné, jedine čo funguje je v podstate ten displej potom ako cúvacia kamera, čiže po prepnutí vidíme za seba. Na tachometrii ukazuje aktuálnu rýchlosť, stav batérie, ukazuje 72 V a máme najazdený 1 km. Je to celkom sranda na tom jazdiť, keď už som tak išiel rýchlejšie do zákruty, neviem, či by som sa nevyklopil, keby som to naozaj strhol. Pozrieme sa aj nejakého takého jedného teréne. Už keď ideme. Zvládnu to zvládne, je to elektrika, 4900 W maximálny výkon, takže v prípade, že motor potrebuje zabrať, vie si vypýtať. Čo som nepovedal, batérie sú olovené, gelové.
majú svoju hmotnosť. Vážili sme to tak, čisto batérie je 200 kg. Takže tým, že sú položené pod korbou, ťažisko auta by malo byť hodne nízko. Tak aj tá stabilita na to, že to vyzerá také maličké a vysoké, tak by mohla byť celkom dobrá, ale odvahu v plnej rýchlosti do zakruty zatočiť som nemal. V prípade, ak vás zaujalo toto autičko, kľudne si potom pozrite linky, ktoré pripojím k tomuto videu. Nájdete tam všetky ostatné parametre, na ktoré som možno zabudol. Autička sú momentálne na sklade na Slovensku. Je po nich celkom zaujímavý dopyt. Veľa chvália to, že sme konečne dali hydrauliku dozadu, už netreba sa namáhať. Plus tých 45 km/h, čo som nepovedal, samozrejme je na toto treba, pokiaľ chcete ísť na cestu, poistenie, poznávacie značky, vodické oprávnenie. Bližšie informácie nájdete, ako som už spomínal, dole. Verím, že sa vám páčilo. Mne sa viacej páči to modré ako to čierne. Budú aj iné farby. No a tešíme sa na to, kedy nám dáte like, poprípade, kedy nám dáte nejaký koment k tomuto autičku. V prípade, že by vás niečo zaujímalo, kľudne napíšte, odpovieme. A teším sa zase na nové video a prajem krásne leto. Ahojte.